Serus kamarát, jak sa máš? Dobre. Vieš, čo nás zajtra čaká? Čo? Špindelomy. Výborne. Nám treba 6 hodín a 50 minút. Koľko? 6 hodín a 50 minút. No tak to nás čaká kus cesty. To nás čaká. A vidieť ju na vlastné oči, a samozrejme vidieť lyžovať aj Michailu Šifrinovú, tak šup do Krkonôž. Podľa mňa to bude jeden z vrcholov sezóny. Svetový pohár v Špindlerovom mlyne, dva slalomy v sobotu od 9.30 a v nedeľu už od 9.15, tak to berte od nás ako tip na strávenie víkendu. Písali, že ubytovanie v Krkonošiach je beznádejne vypredané, ale ja som pred chvíľočkou pozeral booking, nejaké voľné postele sa ešte nájdu, tak príliš dlho neváhajte. Nám sa podarilo ubytovanie v Krkonošiach vybaviť, zabukovať, začekovať už asi pred mesiacom. Všetko je pekne pripravené. My sa tešíme na Petru Vlhovú a na lyžovačku v Špindlerovom mlyne. Tak snáď bude náš výlet smerovaný za Petrou, plný zážitkov a krásnych momentov. Tak poďte sa s nami na to pozrieť, ako sme sa mali v Špindlerovom mlyne. Prvá pauzička, cikanička. Maličké osvieženie pre každého. Čokoládky, kavičky, výborné. Áno, a nachádzame sa na českej hranici, kde polície Českej republiky kontroluje, či tady nie sú nejakí utečenci. Serus chlapi, do videa, nazdarek. Hodín a to je čas na obed. Maličky ideme na to nejakú reštaurá akciu. Začala nám aj pršať. Smeješ, že som hladný? Tak to je môj čas obeda. 12 hodín. No, tak to sa nám zobudil. A my sme pak našli motorest Piccolo. A ideme sa nájsť. No, a to je taký krásny. Jej, pozri, aké motorky tu majú, krásne. Dobrý. No, knedlíče. Rýzek. Rýzek, voňaj. Doličky. Dobrou, choď. Dobrou. Oh. Napraskali sme sa fajne. Knedlíky sa poukladali tu do puška. A pokračujeme ďalej. Ešte 23 km a pomaličky prichádzame do Špindla a za nami sa nachádza, síce to nevidíte, ale realizačný tím Petry Vlhovej z Liptovského Mikuláša. A práve sme to razili do destinácie našej víkendovej. Vítajte v Krkonošiach. Áno, vítajte pri našom ubytovaní Hotel Hradec. Dorazili sme do cieľa. Neviem, ideme pozrieť.
do nášho hotelika. Áno, ideme pozrieť, či nás ubytujú. Keďže sme tu od druhej. I takéto privítanie máme v Špindlerovom mlyne od pána domácího. Super. Na zdravie. Na zdravie. Toto ja si pre teba, Miláčik, ale to ty nemôžeš. Jo, vlastne nemôžem. Ja s vami si dám. Ja nemôžu. Kaserom takým som, až to môžem. Na zdravie, zdravie. Veľmi milé privítanie od pána, ktorý má manželku z Humenného. Takže má východňarku, pozná to dobre. Ženy z východu. Ideme si pre batožinku, vybalíme sa a ideme pozerať, aké tu máme možnosti večerného lyžovania. Ideme na večerné, kámo? Hej. Pôjdeme pozrieť nejaké lyže a pôjdeme polyžovať. Vítajte v našej izbičke. Oráva, telka Oráva. No, originál z Orávy to je. Tu máme dať čaj, kávičku. Ideme sa pozrieť na nejakú požičovňu lyži, ktorú máme hneď oproti našej izbičke. Požičovňa. Pozrieme pre sámka nejakú výstroj. Takže ideme si spraviť krátku prechádzku po Špindlerovom mlyne. Jej! Takto pekne, pekný barík, nie? Mhm. Hory tu. A už sú fanúšikovia Petri. Tu nabývame v tomto domčeku. Tu sme teraz. Tu bude jazdiť Petra preteky a lyžovať budeme tu na. Super. Čo? No. Čiapku kúpime. Keš? Pekne. A toto je? A rúžová sa ti nepáči? Ukáž to tu. Nie, toto nie. Čiapku, Špindlerov mlyn, faninka Petri. A Vladimíku nechám. Výborne, presne. No a tuna je zjazdovka, ktorú pripravujú na sobotňajší slalom. Pozrite sa na to, krása. Poď, poď, kamarát, lebo už sa nám pomaličky stmieva, že by nás taký medveď nechytil. Aquapark. Vyskúšame zajtra. Ideme ochutnať nejakú tú miestnu pizzu, ako ináč. Ale tu píše, majú tu Havaj, ale... Havaj? Miláčik, ty čo budeš mať? Ja som si vybrala čaj. No, to je nenormálna večera. A jablkový štrudel so šľahačkou a vanilkovou zmrzlinou. Aj. A potom si dám asi horúce maliny s vanilkovou zmrzlinou a šľahačkou. Ej, čo? Samé chuteľky. Ako ciny. Ič, trgni si so mnou. Čau. Vítaj ve Špindlu. Tvoja obľúbená? Havaj. Capricciosa.
Tak a prvý deň máme pekne za sebou. Špindl nás milo prekvapil, je tu krásne. No a tešíme sa na lyžovačku. Už len postrihať dnešný vlog. A dnešný deň máme pekne za nami. Čusko!